Čau, děti, Tomko 2225 z kanálu Slova GLP a dnes tu máme ďalší diel zo Strateného v Európe. Litva, Polova, východná Európa, východné pobrežie Baltického mora, susedné štáty, Lotyšsko na severe, Bielorusko na východe, Poľsko a Rusko na juhu. Národný geografický inštitút vo Francúzsku určil, že geografický stred Európy sa nachádza 24 km severozápadne od mesta Vilnius. Rozloha 65 300 km štvorcových. Hlavné mesto Vilnius. Jazyky. Úradný jazyk je litovský, najstarší spomedzi skupiny indoeurópskych jazykov. Litovčina je natoľko odlišná od ostatných európskych jazykov, že jej nebude rozumieť žiadny obyvateľ inej krajiny bez toho, aby sa ju učil. Dokonca ani domáci obyvatelia hovoriaci rôznymi dialektami sa nedorozumejú, pokiaľ nehovoria štandardnou litovčinou. Množstvo dialektov v tomto jazyku je európskou raritou. Majú tu chybu vo vlajke, Litva má úplne inú vlajku. Geografia. Litva má nížinatý relief, žiadny bod nepresahuje nadmorskú výšku 300 metrov. Na jej území sa nachádza množstvo roztrúsených malých jazier. Miešané lesy pokrývajú asi 30% krajiny. Klíma je výrazne ovplyvnená blízkosťou Baltického mora. Počasie je vlhké s častými zrážkami zimy, aj letá sú mierne. Vstup do Európskej únie 1. maj 2004. No, čiže keďže sme na tejto strane, na ktorej sme, tak si pozrieme najskôr tieto dva otázničky, čo sú tu. A potom pôjdeme na druhú stranu tie ostatné luštiť. Máme nejaký hrad alebo zámok. Pevnosť Trakai. Ostrovná pevnosť Trakai je pravdepodobne najznámejšia pamiatka Litvy a zdroj národnej hrdosti Litovcov. Spolu s Vilniusom a Kernave bola Trakai jednou z prvých litovských vojenských pevností. Jedinečný vzhľad jej dodáva množstvo strážnych veží a červené pálené tehly, z ktorých je postavená. Prirodzenou dominantou hradu je centrálne umiestnená vysoká veža. Mala slúžiť ako posledné útočisko obrancov. V prípade jeho dobytia do pevnosti sa dá dostať po dvoch drevených mostoch. Vnútri je múzeum venované histórii hradu a miestnej ľudovej kultúre. Počas leta sa na ostrove koná množstvo koncertov a kultúrnych podujatí. Archeologické nálezisko v Kernave. Archeologické nálezisko v Kernave je zdrojom informácií o obyvateľoch tejto oblasti počas uplynulých 10 000 ročí. Nachádza sa v údolí rieky River Neris. Nálezisko je komplexom pozemkov. Zahŕňajú mesto Kernave, opevnenie, niektoré neopevnené osady, pohrebiska a iné historické a kultúrne pamätihodnosti od staršej doby kamennej až po stredovek. Na nálezisku s rozlohou 194,4 hektára sa zachovali pozostatky 5 opevnení na vyvýšených
miestach kedysi tvorili súčasť obrovského obranného systému. Celý komplex bol schválený ako súčasť svetového kultúrneho dedičstva UNESCO v roku 2004. S kernaveckým náleziskom súvisí aj Kernavecký festival experimentálnej archeológie. Počas neho sa účastníci oblečujú do dobových kostýmov stredovekých bojovníkov a vidiečanov. Takto predvádzajú bojové umenia a remeslá, najmä hrnčiarstvo a kováctvo. No a môžeme ísť za železničnú trať na druhú stranu. Tým veľa otáznikov. Dva autá v sebe. Dobre. Dobrý buk, keď dva autá v sebe. A už sa rozdelili. Je autobusová stanica. A tu máme hneď otáznik, kde sa vlastne nachádzame. Tuto, dobre. Potom tieto tri a ten spodný. A máme Litvu spoznanú. Vilniuská univerzita. Najstaršia univerzita vo východnej Európe a najväčšia v Litve. Vznikla v roku 1579 a ďalších 200 rokov bola najvýchodnejšou univerzitou v Európe. Vilniuská univerzita má 12 fakult, 8 inštitútov a 10 výskumných centier. Najstaršiu knižnicu v Litve, univerzitnú nemocnicu, astronomické observatórium vybudované v roku 1753, botanickú záhradu, počítačové stredisko a kostol svätého Jána St. John's Church. Jo, nech ja som to dal do menu. Niečo, vlakovka. Vieš, čo znamená slovo raponšokoň? Nie? Nevadí, lebo neznamená vôbec nič. A slovo purmeškés? Nie? Ani to nevadí, ale prezradím ti, že purmeškés je dedinka v Litve. Tesne vedľa nej je stred Európy. V múzeu stredu Európy sa nachádza bludisko postavené z 3000 televízorov. Geografický stred Európy. Po novom odhade hraníc európskeho kontinentu v roku 1989 Jean-Georges Avholder, vedec francúzskeho geografického inštitútu, určil geografický stred Európy na súradniciach 54 stupňov 54 minút severnej šírky, 25 stupňov 19 minút východnej dĺžky. Tento bod leží 26 km severne od hlavného mesta Vilnius, blízko dedinky Purneškes. Monument, ktorého autorom je sochár Gediminas Jokubonis,
pozostáva zo stĺpu z bieleho granitu, na ktorom je koruna hviezd. 17 km juhovýchodne od monumentu leží Múzeum stredu Európy. OK. Teraz tam, tu sú dva vedľa seba. Tam sú dva vedľa seba. Takže to je pohodička. Máme rýchlo. Uj, o čo mi hrozíte palicou? Či s ňou chcete dostať po hlave? Vilniuská katedrála. Na mieste súčasnej katedrály stál kedysi chrám zasvetený litovskému pohromu Perkunasovi. V 13. storočí ho nahradil jednoduchý tehlový kostol. Ten prešiel množstvom zmien až do svojej dnešnej podoby. V časoch sovietskej nadvlády kostol v súlade s vládnúcou komunistickou ideológiou slúžil ako múzeum. Svoj pôvodný účel mohol začať opätovne plniť až v roku 1988. Dnes je symbolickým centrom všetkých litovských kresťanov. V období boja za nezávislosť sa stal miestom konania veľkých demonstrácií. Najväčšia a najznámejšia z nich bola v roku 1991. Na dlažbe pred katedrálou boli vystavené rakvy Litovčanov zabitých pri obrane miestnej televíznej stanice, ktorú sa pokúšali obsadiť ruskí vojaci. Boli zakryté litovskými vlajkami a obklopené 10 000 Litovčanov, ktorí sa prišli rozlúčiť so svojimi skutočnými spoluobčanmi. A tu bolo... To nechcem. Tu bola minihra. Taká, že mám hneď lístok. Do Belgicka. Na lietadlo. No tam sme boli ako prví. V Belgicku sme boli v prvej časti. Takže nepotrebujeme ísť lietadlom do Belgicka. Čo mňa alebo ujovi nechom zavadať. Litovci sú mimoriadne zbožní ľudia. Kým dorazilo kresťanstvo, venovali sa pohanským rituálom. Dnes sa diabolské rituálne masky dajú vidieť v múzeu čertov. A pretože čert nikdy nespí, múzeum je otvorené 24 hodín denne. Vážne. Ale nie, to som si práve vymyslel. Normálne o 6. padlo. Čert nikdy nespí, iba v nasledujúcom hlavolame. Múzeum čertov. Múzeum čertov Kaunas. Zbierka ľudového umenia. Hlavne rituálnych masiek, ktoré v pohanských dobách nosili účastníci dnes už zabudnutých krvavých obradov. Je tu pomerne veľa masiek obdobia jarného slnovratu, v ktorých miestni obyvatelia vyháňali pani zimu. Nechýbajú strašidelné masky so žltnutými vycerenými zubami, vyplazeným jazykom a veľkými rohmi, či predmety s vyobrazenými nadprirodzenými postavami. Na obrázku nájdi 4 čertov a kliknutí myšky ich postupne odznaš. Keď vyberieš čertov správne, zmizne obrázka. Tyroch čertov. Jeden. Dva. Dvoch. Ešte dvoch. Ešte jedného.
Kde bude zašitý? Kde bude zašitý? Tu je. No, autobus Francúzsko. Pozerám, ale my ešte neboli, lebo ja si píšem, kde sme už boli, kde nie, aby sme nešli dvakrát do tej istej krajiny. Vo Francúzsku sme ešte neboli, tak uvidíme, kam dostaneme na vlak lístok a že by sme išli do Francúzska. Čo te práve tu do vás nenarazil? Idem dobre, idem dobre. Na voláky cintorín. Ak nájdeš na litovských mapách miesto označené krížikom, stavím sa, že to bude hora krížov. Už názov napovedá, že je to kopec posiatý množstvom krížov rôznych veľkostí, farieb a veku. Nájsť dva rovnaké je skutočne dosť veľký problém. Hora krížov. Hora krížov je miesto, kde sa dozviete o litovskej národnej povahe viac než ktorejkoľvek inej pamiatky. Je dôkazom hlbokej zbožnosti miestnych obyvateľov a ich lásky k tradičnému, veľmi prostému umeniu. Podobne ako množstvo iných vyvýšených miest v krajine. Bol aj tento kopec v predkresťanskom období miestom pohanských rituálov s postupujúcimi storočiami sa na ňom začala objavovať nová symbolika. Pohanské totémy vystriedali kresťanské kríže a ľudia si sem na miesto pohanských postiev prišli uctievať Ježiša Krista. Kopec sa stal významným najmä v rokoch 1831 až 1863. Po neúspešných povstaniach proti cárskému režimu si chceli miestni obyvatelia krížmi pripomenúť svoje obete. Ruské úrady takýto prejav národného cítenia na rušnejších miestach nepovolili, preto stavali obyvatelia kríže na odľahlom kopci. V 50. rokoch bola už hora krížov významným putnickým miestom v krajine, potom ako ju navštívil pápež Ján Pavol II v roku 1993, jej význam ešte vzrástol. Nájdi všetky dvojice rovnakých krížov. Kríže tu hľadať. Mm-hmm.
Do Česka. Jaj, Česka, mne už bolí. No tak ideme na autobus do Francúzska. Hotovo. Vo Francúzsku sme ešte neboli. No dobre, ale toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, tak nezabudnite zanechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka.